Ináč, ak by ste chceli vedieť, ako vyzerajú učiteľky, jak sa obliekajú, tak toto sú učiteľky. Takto sa obliekajú učiteľky japonských školách. Dali opušťak deťom, takže majú kľud teraz. Tuším, som z toho vstúpil do niečoho, že tu sa nemôžete, proste neprederáte len medzi ľuďmi, ale aj medzi srnkami. Pozor, pozor, nezavádzaj. Bambi. Ide do obchodu. Jasne, stále. My, oh, zmrzlina. OK, dáme si zmrzlinu, ale predtým sa ešte pomeň niekde nájsť. Aha, tu môžeš vyhrať srnku. Vyťahnuť srnku. To je biznis, vyťahovať srnky. Juraj, aký dávaš kurz, že vyloví srnku? Strašne malý. Ja dávam kurz 130. Ne, 200. Môj kurz je 200. Chceš si vsadiť? To ty vole. Wow. Very close. Oh, dievčatko ide plakať. Ideme prichlopať. Katana. Načetaj. Koľko stojá drinky v automatoch? 130. 140, mhm. Dobre to vyzerá, ináč ešte som si nikdy z toho nekúpil, môžeme niekedy. Z automatu. Oni nemajú radi hladkanie, ale škrabanie majú. Pozri, tohto idem škrabať. Už reaguje. Páči sa mu to, ináč by odišiel. A už má líže od radosti, vidíš? Toto sa mu páči. Stačilo, že? Nič, mám zašpinené nechty od nich. Fuj, poďme si ich rýchlo vyčistiť ruky. Kúpil som si dole okuliare a hore mali kaviareň. Pozrite, aká celkom sympatická kaviareň. Možno tu má niečo nájdenie. To sú pohodlné stoličky, samozrejme obsadené, a to je výhľad. Pozrieť zákusky. Ale mňa oslovila tá zmrzlina. Ja si dám miesto zákusku asi zmrzlinu. A vidíš, hovoril som sendviče, tu budú mať určite. Napriek tomu, že je to kaviareň. Majú to aj takéto jedlo. Lasagne. Juraj nabíja tam na stene, že kabel cez po zemi a toto sme v Japonsku, kamaráde. V Japonsku máš aj vo reštaurácii, ona, že si môžeš zásuvky zapojiť všade. Koľko jenov si nahral? 1950. Ja som nahral 1700. Pozerám, že aj tu majú v tejto kaverni radi srnky. Respektíve srncov. A zase, už tu behajú. Už tu behajú. Mestské srnky, kámo. Ideme na zmrzlinu tuto. Už som trošku odjedol, 400 jenová zmrzlina vyzerá takto. Musím dávať pozor, lebo už na mňa číhajú. Opäť, už sa vracame na stanicu. Tu napravo je premávka, cesta normálna. Ľudia a turisti, čo tu prichádzajú zo stanice a srnky už na chodníku. To sú inteligentné zvieratá, lebo oni sa naučili pozerať aj na auta, keď je cez cestu. Naučili sa, že aj nemajú často na cestu chodiť. Aha, tu je maličky. Bambi. Aj ten asi ešte fičí na mlieku. Zvláštne je, že mne to prišla jak totálna absurdita, keď som to prvýkrát videl na videách. A teraz, ak tu už beháme, ja neviem, druhú hodinu, tak mi to príde úplne normálne, že proste tak tu je cesta, premávka, cestná premávka, tu sú ľudia, chodník a tu ležia srnky, no. Odpočívaj. Keď tu sa robí fotky. To je... Fú,
Uj, tu už niečo cítim. Nejakú zveracinu, zvieracinu tu cítim. Ideme ďalej, cez cestu. Aha, srnky idú cez prechod, prechodcov. Na červenú, ty zločinec! Na červenú ideš, kamarát. A on vedel, že bude zelená. Pozri, hneď naskočila zelená. Srnky cez prechod, prechodcov. Dorazili sme do Kyota. Uvidíme, či nám bude fungovať lístok. Máme trošku mierne pochybnosti, lebo neplatili sme veľa. Kúrnik. Á, musíme doplatiť. Áno. No, takže... Kde teraz? Kde je tá budka? Here. Tuto. Platili sme iba nejaké... Euro 50 za hodinovú jazdu, ne? Tak musíme doplatiť 760. Tuto. Čo nejakých 5 euro. Čiže vložil som tam lístok, tuto, a ukázal mi, koľko mám doplatiť, 520. Automat si znehal ten náš starý lístok a vydal nám nový. A teraz by to malo prejsť a nemáme červenú. Keď sme ho tam predtým vložili, dal červenú a zatvorilo bránu. Aha, kaviareň. No aj tu je to celkom rušné mesto. O Kyote vôbec nevieme takmer nič, iba že sú to nejaké chrámy, je to najstaršie japonské mesto. Ale vôbec netušíme, kam máme ísť, čo máme ísť. Ideme si nájsť nejaký hotel neďaleko stanice a pôjdeme, zhodíme tašky a pôjdeme pozrieť mesto. Tam vzadu už to vyzerá, že budeme vonku. Máme stále internet. Rozmýšľam, či sadneme s Jurom niekde do kaviarne alebo niekde na jedlo, kde môžeme v kľude googliť hotel. Keby sme ešte dneska síli jednu, minimálne jednu pamiatku. Jednu. Pamiatky ti prenehám, ja nie som moc pamiatkový, takže ja budem radšej oddychovať. Na tej kultúre, japonská. A hej, hej. Mňa nezaujíma moc história, popravde mňa zaujíma realita a hlavne... Realita vychádza z histórie. No. Aj z histórie. Treba tu kaviare niekde sadnúť alebo niečo občerstvenie a kde môžeme v pohode pod klimou googliť hotel najbližší nejaký, lebo tu budeme blúdiť, kámo. Tak ešte sme sa trochu vrátili, že nájdeme nejakú tú kaviareň, reštauráciu, kde sa občerstvíme. Pozrite na toto neskutočné. Obrovské nástupište na obrovskú vlakovú stanicu, lebo odtiaľ to chodia aj Shinkanseny. Tu sú najrýchlejšie vlaky na svete. Respektíve jedný z najrýchlejších. Jaká vysoká strecha, kámo. Tu je výhľad donútra, tu je výhľad von. Zo stanice. A našiel som tu nejaký, že Porta Dining. Tak pôjdeme asi dole sa sadnúť do jedálne. A pozrite, aká veža tam je. A ja mám rád, keď mám hneď prehľad, že kde čo je. Čiže rozmýšľam, že dneska ešte skočíme na vežu. Vežu v Kyote. Našli sme jedalenský kútik. No kútik, koľko je celá ulica. A ideme si niekde sadnúť tu, alebo kde dáme si rovno pivo nejaké, alebo čo? Brew doga. Tak nakoniec sme zvolili tento sushi obchod, alebo sushi reštiku. A funguje to tak, tu oskenujete a máte menučko a môžete si vybrať a tak si urobíte aj objednávku. Jura ešte objednáva, ja som tam niečo poklikal, neviem čo, a z ničom nič mi priletelo pivo na stôl. Tak niečo, tak vás tam vypijem. A hneď nedaleko stanice sme našli náš obľúbený APA hotel v Japonsku, sieť APA hotelov. Veľmi maličké izby, ale je tam všetko, je to pohodlná posteľ, klíma, obrovská telka. Trošku mi vadí tá rýchlosť internetu, uvidíme, možno to záleží od lokality. A tento APA hotel stojí 8000 na noc dneska. A práve som sa si uvedomil, že my sme vlastne dve noci a nie iba jedno, sakra, tak idem mu povedať. A takto vyzerá 8000-ová izba hneď po vstupe. Tentokrát máme trochu väčšiu izbu, pretože máme tu aj priestor na takýto stolík so stoličkou. Väčšinou je, že hneď posteľ a asi tu už začína stolička. Takže, a váňa samozrejme tam bude však, jasné. Hneď si idem jednu šupnúť, váňu.
Dáme si nejakého hodinovú pauzu trošku, lebo som dolámaný z toho batohu a ideme do mesta. Ideme zrejme na tú vežu a možno dáme aj nočný život, uvidíme. Prišli sme hore na vežu, ja som čakal, že tu bude reštaurácia. Vidíte, čo je tu? Proste masaker, nedá sa tu chodiť. Či niekde tu dole bude reštika alebo kaviareň, lebo toto je husté. No podľa mňa Kyoto. Dosť taký vydýchavý vzduch tu je. Goldam. To je celkom pekné. Aha, pod nami je sklenené. OK. Môžem ešte pozrieť druhú stranu, čo tam je. No, furt prichádzajú noví a noví ľudia. Že by to bolo nejaké pôžitkové, nedá sa povedať. Aha, tam sú holy. Ja poďme pozrieť, ako to vyzerá pri horách. Cítim, jak sa tu tráse. Ináč, čo je tá stanica, kde sme dneska prišli oproti doma. Ja to nie je až také veľké. Niekto mi hovoril, ale nemám to uverené. Čiže niečo ako Praha. Ideme tu nejaké krámy. Ideme dole. Pozri, tento človek má pripenenú okročku. Toto je celkom zaujímavé. My, fúha, teraz je pred nami priepasť. Toto je strašidelné trošku. A to sa tu trase celá budova. Toto prečo tak nafarbili? Nemôžem sa pozrieť dole, to nedáva smysel. To bolo všetko asi, mám pocit. Či ešte tu je nejaká vyhliadka? Tu je ešte vyhliadka, OK. Zase sa to hýbe. Sme vo výške asi 100 metrov. No. Zapadá slnko. Juraj, za nami je nejaká baba. Máme na to všetko. Tu máme že vraj staré mesto, staré chrámy. A tam sa mi ale nechce ísť. A nočné mesto sa mi zdá, mi vyskakovalo veľa barov v tejto lokalite, tam niekde. Tak sa neviem. To je nákupný dole. Tam ide Shinkansen, pozrite. Vlak, ktorý dokáže ísť až 500 km za hodinu. Ďalší prichádza. A čo nemôže chýbať na takejto veži? Samozrejme, tu máme automat na nápoje a automat na plišaky. Pozerám, že tuto dole pred stanicou je taxikárske nástupište. Takto príde taxík. Nemám prst. Takto. Tu sa zatočí a tu zastanú a stoja tu jak náboje v hlavni. A potom tu je nástupište a čakajú na hosti nových zákazníkov.
posúvajú sa postupne, niekoľko prúdov až. Wow. Obsadených je 6 prúdov taxikárov a ich tam dokopy asi 10? Alebo 9? Je plavecká dráha. Ideme asi rovno vyskúšať jeden z tých taxíkov, lebo chceme sa previesť do nejakých barov a tie bary sú trošku ďalej. A ideme asi prvýkrát v živote cez krížny prechod. Pozrite, tam na druhej strane máme zelenú. Okrem toho, že ľudia cez strany, tak ešte idú aj krížom. Na toto, takýto najväčší prechod máte aj v Tokiu. No, len to musíte dávať pozor, aby ste sa nezrazili. Kam to čo je? Čo? Nezraží sa s nikým? Wow. Cítim sa jak v Shibuya, či jak sa volá ten Noni. Iba s tým rozdielom, že je tu asi o niekoľko tisíc ľudí menej. A zamenené, ideme na taxík. A inak, tam hore sme pred chvíľou boli. Aspoň, že to majú pekne vysvietené. No, irónia, pozrite, koľko taxíkov tu je a nemôžeme nastúpiť, lebo je tu pred nami rada. Sme niekde si odbehli a musíme čakať. Proste je tu 20 taxíkov a musím čakať stále v rade, lebo ľudia akože sú starší a tak, OK, to rešpektujem, ale prečo tu nevymysleli systém, kde môžeme nastupovať do 4 taxíkov súčasne a oni tu robia takto, že chod pre jeden taxík, kámo. Toto je irónia osudu a takéto veci sa mi tu budú furt diať v živote, no. Preto treba mať, čo? Pevné nervy. Pevné nervy, ukludniť sa, ísť na kavičku, na pivečku a hlavne musíme počkať, kým budeme mať priestor na to, aby nám sem prišiel taxík. Jedna vec, čo je na tých taxikárov, on má tlačítko na otvorenie dverí, pozerajte. Stále musíme čakať, kým sa dostaneme na radu. Paket, no. Dobre, tento má nejaké automatické dvere, to nebol až taký efekt, že sa vyklopia, to sa iba tak vysunuli trošku. Pome, tu. No, toto otvoril. Hello. Previezli sme sa taxíkom do nejakého ponča, do nejakej party ulice, že to je must see, ktorú musíte vidieť, keď sem prídete. A ideme tu trošku požurkovať. Niektoré budovy sú naozaj staré, skoro jak v Prahe. A to pončo je tuto nápravo, ani za toto bielou budovou. Že daj. Ešte túto uličku, ukáž, ako to vyzerá. Čiže bary smerom nad rieku. A balkóny. Tých tu bude asi veľa. Takže pozerajte, tu je mesto, hop. A ideme do ponča. To nám aspoň teda taxikár povedal, že túto. Táto ulička. Že túto začína. Zatiaľ to vyzerá skôr na reštaurácie. Také mikro mini reštaurácie, ale my chceme nejaké baríky. Ja, že tu je ešte taká klubová časť, ale to sa otvára neskôr. Tak zrejme si niekde sadneme. Toto na pivo, kým, lebo je koľko? 19.40. Tie bary sa otvárajú 20 až 20 na 30. Dosť dlhá ulica. Hello. Kawaii. Som aj povedal, že je pekná. Ale bola taká zaskočená, si to nečakala. Ešte bary smerom nad rieku, na rieku. To bolo asi najstaršie mesto, že vraj Japonska, no. Aha, to čo to tu je? Títo turisti s batohmi, to ma irituje. Ha? Strácam úplne že náladu na nejaký nočný život, keď vidím týchto typkov západných turistov s batohami. Prečo si to nenehajú na onom? Na hoteli ako. A tam sú ďalšie uličky. Oni to majú také malé, oné. Mladé Japončatá. Tu všade.
majú aha rada na jedlo. Nejakým schodom, no. To je posledné, čo by som chcel stať v rade na to, aby som sa mohol nájsť. Konečne sme našli tú divočejšiu štvrť, ale túto štvrť otvárajú až... No proste postupne bary, že to ináč to som ešte nevidel, že u nás by otvárali bary o 8 večer alebo 8.30, niektoré to otvárajú o 9.30. Ideme niečo vybrať, niekde sadnúť. Taxikaj. Najlepšie by to bolo s nejakými babami pokecať a ukázať trošku, dozvedieť sa niečo viac o japonskej náture. Tu sú automaty, v ktorých sme si práve kúpili cestu na Shinkansen. Nie je skutočne rýchly vlak. Ideme z Kyoto do Tokia, malo by to trvať 2 hodiny. Lístky pre dve osoby stali 157 €. Vlak by mal ísť v niektorých mestách asi až 500 km, možno vyše 500 km za hodinu. No, lístky máme kúpené, teraz už prezýva cez tieto brány. OK. Máme. Dobre je celkom, že tu netreba ísť jak cez letisko, cez tie rengény a neviem čo. Teda ak sa to ešte nezmení. Ty vole, toto je čo? Škola ide do Tokia, Shinkansen. To je toľko uniforiem. To je... Počítajú sa, no? Tam je hlava, tam je ďalšia. Poďme ich nejak predbehnúť. Kde to je? Toto, keď ma kula nastúpi, tak sa neujde miesto. Nemáme miestenku totiž to. Za miestenku sa pripláca. Vôbec nemám prehľad o týchto Shinkansenoch, nič. Ideme vlastne prvýkrát takto. Mali by chodiť pomaly každých pár minút. 5, 6, 7, 10 minút. Toľko to ľudí. Takto vyzerá dráha, kde prichádza Shinkansen. A pozrite, akurát jeden prichádzal na opačnú kolaj. Pozrite, aký aerodynamický tvar. Tam už treba, keď chcete ísť 500, no. A malé okienka, jak v lietadle. Až prichádza náš, tak ticho išiel, že som ho ani nevedel, nepočul, preto som až teraz začal točiť. Ideme do tých vagónov, ježiš, to sme asi dokašľali teraz. Či nedokašľali? Juraj, vyber miesta, nech máme voľné. Klima, OK. Šiel by som skôr napravo. No, v tomto vozne nebolo voľné, skúšame druhý.
Tak vyzerá, že sme v Tokiu. Pozrite na to, betonová džungla všade. Nejako mi to... neviem. Ja tie mesta, keď vidím, tak totál depresia. Ideme si teraz niekde sadnúť z vlaku a googliť, čo, kde sa máme ubytovať v ktorej štvrti. Čiže vlastne zase improvizujeme. To je také špinavé, ale také šedé. Všetko. Depresívne. Takže sme vystúpili skôr, ako sme mali, no, nevadí. Vystúpili sme síce skôr, ako sme mali, ale keďže tie Shinkansen chodia dosť často, napríklad ďalší ide o 5 minút, tak pôjdeme, nastúpime na ňoho. Pokiaľ nevystúpite, v podstate ste si ešte necvakli listok, tak pôjdeme na ňoho a pozeral som, že aká najväčšia rýchlosť, lebo som si to meral na mobile, tak najvyššiu rýchlosť sme mali tuším 316 km za hodinu. Viac nešiel, ale väčšina času išiel tak 280-290. Ale zdá sa mi, že som čítal, že dokáže ísť až 500 km za hodinu na niektorých miestach, ale až sa rozhodli, že budú dodržiavať tú prevádzkovú rýchlosť okolo tých 280-290 km. Za hodinu. Je to zaujímavé ísť cez mesto 290 km za hodinu jak Formula 1 a pozerať, jak sa miniajú všetky tie domčeky a tak. A ďalší taký zaujímavý poznatok je, že jak sme išli z Kyoto do Tokia, čo je 500 km, mne sa zdalo, ako keby nos to boli iba domčeky, občas možno na chvíľku trošku zelene, ale ako keby to bolo jedno súvislé, také prerušované mesto. Ako, normálne, ako keby tu nemali ani priestor, kde už kde je príroda, alebo čo. A už máme tu nový Shinkansen. Juraj, včul buď múdry. Treba ísť tam, kde je najväčší dáv. Keď vyjdeme voľný a vymyslíme ďalšie. Toto je najväčšia stanica na svete, si povedal? Nemyslím si. Aha, to že by exit von? Tak rýchlo? Ne, to vyzerá ďalšie nástupište. Hop, sorry. Wow, neviem, kade mám ísť. Najväčšie mesto na svete. No, hop. Nikde uviazneš, ale sa neuvidí. Tady ide veľa ľudí. No. Kde je exit? Hľadáme, kde vyjdeme. Konečne vidím vzadu nejakú zelenka. Aha, aké baby tu chodia oblečené. Juraj, vysvetli mi teraz, prečo sú tu ďalšie turnikety. Keď už sme nám to zhodlo listo, keď sme prešli turniketami. Toto je plámaž. Information. Wow, koľko ľudí. Ďalšie turnikety. Tak sme Akinavere a máme tu hneď privítanie. Takéto dievčata tancujúce. Toto sú presne z tých Made Cafe. Čo je toto? 500. Ja môžem s nimi zatancovať, či čo? 5000? If you pay, you can take... Oh, 5000. Výborné, dievčatka.